řekl. Ja ty si rozhosoval, aha. Tak pardon. OK, tak ja vás zmluvím to naspäť. Berem na poker. O nič. Jo. OK. Jdem na poker, jo, zatím. Čau. To sa ospravedlňujem. Dobre. SVP zápasu teda... Za mě Orn, hele. Jako, Ja si tiež myslím, že to je ten Orn práve, no. Že to ako hral celkom solid. ten hrál hodně dobře, ten se hodně držel na tom topu a šlo vidět, že tu psychiku fakt drží a nedá se jen tak zničit od toho pandy na tom topu. Každopádne... Bohužiaľ už tu nikoho z Furry Fanboys nemáme. Takže si asi nášho Orna nepozveme do štúdia. Každopádne... kto má akú stranu a kto má first pick a kto nie? Steve? No, tak XXX lovci si vybrali Blue Sideu a Lunik Nine Angels mají Red Sideu z důvodu toho, že výherní token padl na Lunik Nine Angels, tím pádem lovci si mohli vybrat Sideu a vybrali si Blue Sideu. A mezi tím teda Lunik Nine Angels, na které padl teda token, tak si vybrali, že chtějí mít last pick. Nebo first pick, no. No, majú ještě first pick. mají Last last pick. pick. Mají last pick. To říkal jsem, Mají last jo, vybrali to last pick. Takže tu máme doslova Blue Side a doslova Red Side, OK. Slabu se Slarce, je tomu tak. No. Už sa všetci by mali joinovať nejak, sa nemýlim, na tú hru. Pomaličku se joinují, trvá to, proto jsem ti říkal, že můžu udělat 4000 rozhovorů, protože většinou, nevím, jestli jste někdo viděl palisíčku, ale jakože tam je třeba 30-minutová jakože přestávka, skoro až. No, tu úplne si to nemôžeme dovoliť, by som povedal. Ja skúsim ešte napísať pánovi Toplanerovi, že či by sa nestavil. A dobrý, no už to tam bude, počkej, akorát budu se trošku přepsat týmy. Tohle vlastně se dostává stejně, akorát přejmenu tohle. Jo. No a máme tu prvé bany, máme tu znova ban na Nasusa. Tu máme asi nejakú osobnú nenávisť zo strany Pandy. Je to možné, no. No, nech lepší tým vyhrá, no. Samozrejme som zabudol popriať obidvom týmom veľa šťastia. Toto je osudová hra Luníku 9 Enjoyers. Tu musia vyhrať. Pokiaľ nevyhrajú, majú veľký problém. A už to bude... Už potom to, či postupia, bude záležať iba práve na tých ostatných tímoch, ako zahrajú. Práve taktiež sa môže stať, že Lieskovec Enjoyers tiež budú mať iba 2 výhry. To isté sa s nami môže stať s nami. To znamená, že... to není úplne lost, pokiaľ túto hru prehrajú. Ale samozrejme budú na tom veľmi zle, budú musieť vyhrať obidve tie hry, čo budú nasledovať. Máme tu Zayu, Kaina a Nasusa. Máme tu, neviem, či úplne hype maini k Zayu, ale určite sa tam bude nachádzať. Neviem, prečo vidím teraz dvakrát. Každopádne. Čo vidíš tohle, no? Okay. V tom prípade určite hype by zahral Zayu. Každopádne máme tu tí 3 bany, ktoré som aj predikoval, že budú. A to bude Viego Wukong a Vladimír. Každopádne v tej prvej hre mi to moc nevyšla tá predikcia. Máme tu piky, máme tu... Im vlastne zostal Swain. A to je extrémne huge. A taktiež aj Twitch. A toto je extrémne silná kombinácia, ktorú práve Hypes čím mali v skirmoch a fungovalo to perfektne. Uvidíme, ako to bude fungovať na turnaji. Zatiaľ, ako môžeme vidieť, tak Lunik 9 Enjoyers sa dostali na svoje komforty. Už tam nešaškujú s nejakým veľkozom na tom bote, konečne. Už tam konečne hrajú tie AD carryčka, ktoré tam patria.
Vieme, čo ďalej. Máme tam Ash, na ktorej je proste Paťo taký, aký je. To je asi jediná ID carry, na ktorom sme videli fakt akože veľa. Máme tu Mel, ktorá padne pre Breezyho. Uvidíme, ako na to odpovie Kubo. Každopádne toto bude byť pre Kuba veľmi zlý pick, ktorý by ho vedel obmedziť. Každopádne tu môže prísť ten Z práve, ktorého Kubo vie hrať celkom dosť solidne. Môže tu prísť samozrejme aj na Fury, ale tá na Fury už podľa mňa nebude až taká silná proti ML ako ten Z práve. To je práve dobré, kebyže padne ten, ale to je na Fury a to sa mi nepáči. Tá na Fury... To mohli vidět včera. Není sme to videli Darkushin. Tu sme videli aj predtým, aj včera vlastne. To sme videli obidve tie hry, čo Kubo hral, tak hral práve na Fury. Ja si myslím, že na ten Z by bol proste lepší. Za to na Fury hrál dobře, ne? Tá na Fury bola dobrá, ale myslím si, že do tej Mel práve teraz ujde. Ja si myslím, že ten Z by bol proste lepší. Má tam Master, ďalší ban na záď. Ja si myslím, že to by mali banovať toho zakásili. Já si myslím, že oni vemou asi Zaka, teď je do 9. Ja si Ale myslím, že nebudu předbíhat, jako. áno, to je dotazné. Každopádne Sebo je nevybanovateľný top laner, takže tam na top asi žiadne bany nepôjdu, tam skôr bude taký ban ako Briar a Echo napríklad. Možno skôr ten Echo, na tom bol dosť solidný práve. A ide to Malphite, ktorý neviem prečo tam je. Sebo nemá jediný dôvod hrať toho Malphite'a podľa mňa. Asi nechtějí dostat od Malphite. A tam Zaka. Sebo si do toho Jace'a verí určite. A Malphite šli counter do Jace'a. Aha, OK, dobre. Ale pokiaľ... A ako je na tom Irelia? Irelia, tak je to zlý matchup. No, každopádne, pokiaľ to nepôjde pán Irelia, aj to môže padnúť Irelia. A to je dosť dobrá správa pre práve Lunik Nine Rangers. Tam máme Irelia top maina, ktorý môže práve prísť. Máme až toho Eka, ktorý fungoval v tej jungli. Tá na Fury s tým ako nemusí byť vôbec zlý. Ten early fight vôbec nemusí byť zlý. Môžeš tam zobrať nejaký ten carry pick, ktorý by už konečne Kubovi mohol sadnúť. A je to Yone. A tu ma sa rozklamal. Ja si myslím, že ten Yone môže fungovať, ale ja som chcel vidieť tú Ireliu proste. Tá Irelia, ako nemusela byť úplne ako strong, hej, v tom matchupe, dajme tomu, ale tu sa proste ideš byť. To už je proste osobné, to si 0-2 a ty musíš vyhrať a ty to ideš na čempa, na ktorého neviem, A Panda zase pikuje Jace. A máme tu znova Jason, no. Každopádne to tak vyzerá, že lovci tam majú... Oni mají asi Joneho. Teda, No. Luník má Joneho, pardon, na topu. Ale toto môže prísť práve tá na Fury do džungle, samozrejme. Aj. To už možno až moc dedukujem, ale tu môže prísť aj na Fury do džungle. Jo, ok. Ale... Je tam Liliu od záti do jungle. A Lilia je veľmi silný pick, teda záťou. Vidíme, ako to bude hrať samozrejme s tou Liliou. Každopádne... Vidíme, čo tu pikne Kubo. Každopádne Sevo Yone... Čo ja viem, máme tu Dianu. Diana. Nebude možná v džungli ta Diana. Proti Lily to je docela silný pick. Tá Diana bude v tej džungli, no. Na Fury bude na mide a Yone na tope, no. Ale ten Yone na tom tope, ja neviem, ako má Sebo nahraného. Ja to môžem rýchlo možno teraz tak kuknúť. Nenápadne. Mrkni se, udělej nám nějaký sneak peek, jo, Wolfa. Lebo ja som si nie úplne istý, že či toto bude... Ja sa každopádne musím prihlásiť na LoLko. To je trošku misklik, ja som na zlom účte. Pa. No. V prípade, ako sa vám páčia tieto... je to tak, na Fury na midu, Diana jungle, Yone top a Belka na midu. Ako sa vám páči tento draft, borci? Za mě jako silný piky tam mají. Jak lovci, tak Luník 9.
Mne sa páči to, že ten Lunik 9 Angels, tie piky, čo oni majú, tak neprídu, že sú vždycky tak agresívne. Proste ty tam chceš nahrať tá Diana s tou na Fury, to je tak strašne nepríjemný pick, podľa mňa to early. Ten Twitch bude sekať v tom late game, podľa mňa, extrémne. Ten Twitch bude huge. Já Ten věřím, že Luník 9 by ten bot lane měl vyhrát, protože jsou dobře sehraný na tom botu ty dva hráči z Luníku 9 a hodně dobře komunikují a ví, co dělá levá a pravá. Je tomu tak. Každopádne, aký máš na to názor, Steve, na to, že Twitch bude práve v tejto hre dosť dominantný? Já bych řekl, že mě zase celý tým vole vypršoval ready a nedal jsem tam druhou klienta, takže nemám replaya. Aj. No. A nemáme replay. No to s tým si budem musieť nejako poradiť. Každopádne mne nejde prihlásiť na môj účet druhý a to, čo, na môj main a to, čo má znamenať toto. Ale jinak jakože Mel, uvidíme, jak po těch nerfech a takhle bude. Jak teda jako iš budou vypadat, že asi základ teďka XXX lovců. Protože ta linka je taková jako v klidu, nedá se nic. Docela to vyhraje. Lilian na záťovi 1v9 champion, který má to zkoušený. No a Panda opět a ještě proti Jonemu. To bude zajímavé. No tak myslíš si ale, že ten Twitch bude keričkovať ten tým? Myslíš si, že Hypey, keď sa konečne dostal z toho veľkoza, ktorý tam tak strašne nesedel, už do svojho komfortu, myslíš si, že to bude signifikantné a že to bude hrať veľkú rolu? Řekl bych, že pokud Brom nesmačne Ečko, tak Twitch dokáže dát 1v9. Pokud to Brom zvládne a postaví se správně před Twitche, tak Twitch si nezahraje. Podle mě silně záleží na tom, na zkušenosti tady Broma. Každopádne teraz kúkam sebou chat a tak trošku som zistil, že Jone je jeho druhý najhrávanejší chat, takže tu možno No tak to by mohl vyhrát na tom topu do Pandy. tak to budeme mať dosť zaujímavé na tom tope. Myslel som si, že ten Jone práve nebude dobrý pick, že to je nejaký ten pick, ktorý sa mu iba zapáčil práve a chcel teraz zrávať, ale očividne ten Jone, pokiaľ vie jeho limity, pokiaľ vie ako laniť, pokiaľ vie pozná ten matchup do toho Jaysa, toto malo byť proste pre seba proste zvládne free, pretože ten top laner je totálny styl podľa mňa do strany kúpa. Myslím si, že tá cena 110 esencií za seba je veľmi slušná. To si takého top lanera chceš na dobré piky. A na botu už Swain... Pane Swain, hituje. Swain tam krásne hituje ty stany. Ja si myslím, že ten Swain bude huge v tejto hre. Vlastně hitnul jak Ješku, tak Brahma. Každopádne A tu na to už máme trade. Jone sa tu snaží nachádzať trady, ktoré zatiaľ išli, povedal by som, na jeho stranu, ale toto Panda klasicky otočí. Kvôli... Vypadá to, že na tom topu vytradili oba dva na stejnou životu. Nakoniec to tak vyzerá, no myslel som si, že ten Panda to práve otočí, ten trade na svoju stranu, tým, že sa dá práve do tej kuše. Ale tu možno... Panda má level 3 a Jona má level 2 a Panda ho zrakví teď na tom topu. A tu urobil A veľkú Jone chybu. flashuje. Tu Jone mal veľkú chybu, každopádne... Přežil ten Jone. Tu ale vo veľkej nevýhode. Ten Tu má sa- velký štěstí. Ten Jone teraz príde o celú tú wave. Toto proste si urobil extrémnu chybu, tam si nemal absolútne čo robiť tam kríku, tam si mal proste čakať pod taverkou, čakať si na tú farmu. A toto bol proste totálny miss, čo Dal Jone free farmu Pandovi. teraz práve on žiadnu farmu sa ich Dá nastaví. jeden gold plat možná i pro Pandu. Jestli se nemýlím. Tak v každom prípade Jone stratil celú tú nastakovanú waveu, čo tam mal. To boli nejak dve wavky skombinované práve do kopy. V prípade tu si proste Diana zoberie Scutlera, tu budú spraviť nejakú rotáciu na ten mid. Ale tu máme Vardu, takže nebudem vám nič. Nakoniec. Ten už Breezy hlasí Záťovi, máš na toho Scutlera. Tam máte. Ten si obere. A tu ale niečo Breezy... Diana se snaží o gang. No, snaží sa o gang, ale toto iba stráca čas zbytočne. Som povedal. Brisi si tady hraje na Fakera.
To Lilia každopádne recalluje a recalluje za ním hneď aj Diana. A tu si s tou Dianou mohol mať rýchlejší recall, mohol si tam byť hneď rýchlejšie back kvôli tomu svojmu rýchlejšiemu ako first clearu by som povedal, že tam celkom chybička, že sa tam skúšal zdržať, každopádne nevedel si o tej varde, čo tam mal. Práve Breezy. Tu Jace recalluje, tu si Yone bere kanón. Pekne. A na bote to vyzerá zatiaľ tak ako minulú hru. Proste druhá strana má viac CS než lovci práve. A zatiaľ to tak len tak. Tam je nejak na tej linke nič zaujímavé v podstate, len tam Swain sa pokúša stakovať a chrániť Twitcha, nech sa pekne farmi. Fajne tu Swain trošku misuje. Dneška tu bude musieť ísť do Riku, ktorá si to môže dovoliť, pretože práve nemá Swain Včko, ale tu Swain volkapuje a ruší tým Rikou. Pani Yone sa snaží zase nachádzať nejaké tie trady, ale vôbec mu to nevychádza do toho Jacea. A vyzerá to tak, že práve Sebo nemá nahraný tento matchup. A nejak mu to nevychádza. Pane, tu môže mať ten slow push milovaný. Se nechává zbytečně to od Jinxe. Co bych chtěl No, podotknout, že pro mě Jace v bronzu, silveru, goldu, nevím na jakém jsme elu, hraje velice málo. Je to spíš takový jako master tier plus champion. Každopádne tu bere si Sáťa first blood na tomto Swainovi a toto... Neviem, čo sa to stalo, dospravene tu bol vyťahnutý ten Swain, snažil sa zouniť, ale tam proste prišla tá Lilia a zobral si first blood a toto nechceš, aby sa dialo v hre, v ktorej ide o veľa. To je proste chyba, ktorá... Extrémna, ale ten... Ale zase přežívá minimum životy na topu a utíká do křoví. A zatím si Záťa bere draka. Že Panda dominuje tu top lane úplne krásne, každopádne tuto dospravne bude ten... Který si bere Brauma a To vidím. získává... Luník 9 získává draka, zahnali Záťu pryč. Veľmi zaujímavý play. Nádherný play. Nádherně zahráno od Luník 9. Krásně vyhnali Záťu od draka, krásně jim ho nachystal Záťa. No, a to Výborně zahraný od Luník 9. je to tak, je to proste krásne zahrané. Tu pravdepodobne nemali životy na toto fajtiť ani. Proste máš tam tú early dominance, proste od tej Naafiri, od tej... Naafiri, tam má hrozně velký damage v early gameu a potom i v late gameu, to je šílený. A kamaráde, tu si aj Bereku bottom kill na tom ide. Naafiri je dosť solidný, takže... Každopádne Yone tu musí ísť preč a tu dostáva... Ale tu Panda... Tu si... Panda už konečne bere ten kill. Sice používa obidva tie sabon na smeli, ale tu má proste jasnú dominance na tejto plane. Ten Yone je proste od začiatku strašne weak. Tam musíš počkať, dokým hitneš ten bottrack s tými... attack speed bodkami. Pane, tuto by si mal dávať pozor, že pane tu Diana flashuje a tu Zabíjí Breezyho, Breezy je krásně zastunoval, Breezy zabil ale tu Naafiri na ultimátku. Tu Breezy vytancuje a to je strašný disaster, toto mohlo Breezy ho měli zabít prostě, oni to nevyužili pořádně. Tam si mali svotu taverku s tou Dianou, podľa mňa. Mal si to risknúť, tam by si zobral ten kill a odišiel by si. Ona už nemala... Shutdown. Breezy hlavne nemá lečko už, tam ono proste použil. Ale R-ko. A to je proste... Dobre, to je proste... Zlý decision making, no čo tu práve u nich 9 má. Každopádne Sebo má zlý matchup do toho Jacea. Mala padnúť... Tam proste mala padnúť aj Irelia, podľa mňa. Už len z toho dôvodu, že ten Jace má nejakú dominance proti tomu Yone, dobre, to je jedno. Pane tu Swain popuje ultinu, no správne tu popne aj
Twitch ultinu, a je tomu tak, každopádně Brown tu krásně blokuje damage. Tuto spravedlně, ale nevystačí to, možno tam dotíka ten poison, ale to spravedlně nie a toto je škoda. Veľká škoda. To možno by sa formuloval nejaký dive, bohužiaľ tam je záťa na tej botlinke, takže tam nič skúšať nemôžeš. Že Diana tam chce ísť. Kasa tam. Každopádne ide naspäť na toho Grompa. Ale s tebe spotujeme záťu. Dovoďte. Zatiaľ na to hneď recallujem a pôjde hrať do tých grabov, čo sú na tope. Pane, tu som dostal totálny frame drop. A neviem, čo sa stalo. Každopádne očividne nič zaujímavé. A vtedy sa to snaží nejako farmiť. Tak to pretrpieť, tú dominanciu tej melky. Každopádne tu proste Panda na neho skáče. Na to Yoneho za znovu, každopádne tu... Neultí Pandu, Každopádne dává tu... mu damage, Ale tu... Panda umírá, nádhera, dobrý play od Yoneho, konečně získává kill a je to 1-1 na topu. Sebo si našiel ten angle na toho Pandu. Panda to podcenil, toho Yoneho. Vítal, že to je... Už tam přichází záťa za Liliu, ale Yone To je- utíká pod to je- toretu. To je zase tá mentalita. Ty vidíš, že porážaš toho toplanera, podceníš ho a zase Věříš si mocně. stratíš ten lead. Panda to hral tak krásne. Vždycky tam musel Yone recallovať, vždycky s low hápkami. Fejva sa mu pálila pod taberkou. Panda toho nevyužil, bohužiaľ. A tuto, ale každopádne Diana si bude brať tú Mel a tu už konečne umiera. Přichází záťa a ten si bude brát asi Dianu. To správne ten kill ale nepadne. Tuto nemáš ten damage. Dopadne, no. Tu proste ten Hlavně damage. je blízko turety, no. Kebyže ju máš ďalej odchytenú, každopádne tu Diana niečo skúša ešte, každopádne to by mala istý zgač, každopádne Jace a Lilia jdou na graby. nemáš na tú ultinu, ale tam by ťa nemalo nič obmedzovať z jednoducho dôvodu a to je to, že práve jungler musel recallovať kvôli tomu, že si ho nahitoval. A Jones na Fury volí base, takže pretože si práve to na Fury na tom mide zabil. A Jone musel recallovať po kille. No, zatiaľ tá hra vyzerá byť celkom vyrovnane. Ten bot lane by mal hype pláne viac stampovať, každopádne hrajú to safe. Boja sa tých play-ov, pretože minulé im to práve nevyšlo. Majú proti tomu už väčší rešpekt, každopádne tutok Yone bude dosť pravdepodobne zdrať pečkom, ale dostáva ten Ember. A tam sa mu ruší animácia, no. Pane, to sa zatiaľ nič moc nedieje, no. Furt dookola tie isté trady. Tá situácia na tope a na mide vyzerá úplne takisto. Proste sú zapušovaní na tom mide, snažia sa iba farmiť, nachádzať tie 3 CS. Zatiaľ čo na bote tam Swain sa snaží nájsť tie angly na tú ešku s tým Braumom. A to je krásne nachádza, ale tu nevedia o tom záťovi. To je strašný problém. Každopádne tutok. Eška mi svoje ultinu, Braum zaultil, ale Tu prichádza Diana. Přichází Diana, mají Brauma. Možná získají ještě Ešku. Ten Twitch si bude brať ten druhý kill. Bere si aj Ešku. Výborně. Záťa sa to snaží, ne? Přichází Melka a musí se stáhnout. Ta Melka je dokáže zabít. Ale A Twitch nám umírá na Ečko od Lilie. každopádne to vôbec nevadí. Máš tam ten trade. Má 2 killy. Áno, 2 za 1 a tým pádom sa nejako goldovo snažíš dohnať ten lead, čo už sa Mezitím si Panda na to pobere First Toweru. asi myslím, že ten Jay sa tu proste urve s tou Liliou. A to bude problém. A to isté aj tá Mel. Si tá Diana má dobré engage, ten Twitch taktiež. Každopádne uvidíme, kto tu bude mať ten väčší faktor na tú hru. Že či to bude práve tá Lilia.
alebo to bude ten Twitch. A potom tam máš to Jace'a s tou Mel, či sú tiež na tom celkom dosť dobré, čo sa týka goldovo. A taktiež aj Diana, no. Tam máš už ten prvý item. Zatiaľ ho má tiež. Takisto to vyzerá aj na tom tope, aj na... Ale každopádne Eška má tiež item, takže tam úplne nevidíš o toľko, čo sa týka goldu v inventári. Tu to bolo veľmi tesné, to zrušenie toho recallu, tej Diany. Tu chýbali milimetra. Zaujímavé. Každopádne Hypey sa tu pokusí nájsť ďalšiu situáciu. Ale tu našťastie je ten Braum, ktorý ale dostáva odchyt od toho Swaina. Možno. Mohol panuje, ale Braum je tanky, takže tam sa nič nepríde, ale ten Twitch tu Umírá. Twitch tu moc ostáva. Jace na to umírá, Je je paní- nezískává kill. Ale Swain si jde pro ten double kill, Swain prostě chce ten double kill na boku. Prostě chce tu Ešku. Ale Eška mu utíká. Ale Diana si to actually veme, Diana má jeden kill a jde si aj pro druhý. Ale ne, utíká pryč. Každopádne tá Lilia prichádza na seba. A tu Sebo dosť problémov proste padne. Neumírá. Tam dotíka tá Liandrina. A Seba to Diandre s pasivkou, no. v prípade Melka si tu bere kill naspäť od Diany. A tento trade, čo sa práve stal na tejto mape, je viac worth pre lovcov. Si zberú z botu ten kill od Hypeyho naspäť, čo tam Hypey urobil nepríjemný výstup. Moc si veril sa toho Twitcha. Myslel si, že to práve zvládne. Podcenil svojho supera a tak to dopadlo, no. Na tope, tam proste prišiel trade top laner za top lanera. Tam proste prišiel jungler, tam proste zabil to aj oného. Potom už Diana dostáva odchyt od Mel. A tým odchytom sa to práve preváža k lovcom, tento trade. Každopádne tento kill by mal zobrať práve Kubo. Každopádne Lilia je moc rýchla a na Fury prichádza našťastie na hru. Ale Jace sa snaží, bere si ten kill, bere aj druhý. A toto je pre lovcov huge. Z tejto zlej situácie, do ktorej sa práve zatiaľ tam dostal. Zobrali práve lovci veľmi veľa a toto správne Mel bere ďalší kill. A tu máme veľmi krásnu zohru práve tej Mel s tým Jaceom. Ktorí si dokopy berú tu 3 killy v tej topside jungle. A to pre Unique 9 nevyzerá až tak dobre, každopádne nič nie je stratené. Sice si tu Prio na tej mape stratil, tento plane je celkom huge pre toho Jace'a, on to tam proste pušuje aj cez to, že Sebo je možno už na tom aj lepšie. Aj keď to tak... No, je tam je tam malý difference goldíkov. Tu už je to nastaveno Jace'a alebo oného, to neviem úplne momentálne posúdiť. Každopádne Jace má o mnoho viac farmy, takže to pravdepodobne to je aj pre toho Jace'a. Každopádne tu nachádzajú ďalší play, Swain s tým Twitchom. Dospravne to teraz bude stačiť a Hypey si berie ďalší kill. Takže je dosť huge pre tohto Twitcha. Pane... Čeknou bych ripoj, ale nemůžu. Medzi tým Jone našiel kill na Jace'a a dostávajú killy na back. Tu vyzerá, že Luník 9 sa snaží nájsť silné, ale tuto ten Twitch ide preč. A tu doslovne príde ten play od tej Diany. Doslovne ideš s tou Dianou. Máš tam to R-ko. Zabíjaš. Diana fokusuje Ešku, no, ne Liliu. Bohužel. To sú Twitch umírá a Lilia utíká. Škoda toho hooku, ktorý práve majú, misuje, ale tu proste... Lilia má triple kill. Ale tu Lilia si bere nádherné 3 killy. A tu vidíme proste tých miliardu mastery, čo tam, alebo koľko to má? To má tak 40 mastery? Na Lily? Asi jo, mohlo by byť. Veľa času, každopádne Mel si bere ďalší kill na Fury.
A zatiaľ to nevyzerá až tak dobre pre Unique 9 Rangers, ale tu sa snaží Sebo tu nachádzať ďalší kill na Pandovi. A tento Yone proste ide naspäť. Ten Yone si to pýta. Yone si bere kill za killom na Pandovi. Otáča to naspäť, každopádne tuto na tom bote to zatiaľ dosť fokusuje a robí tie counter gangy. A vychádza im to krásne. Zatiaľ čo nám ide, Mel celkom dosť jasne dominuje tu na Fury. Zatiaľ ten top lane je asi zatiaľ jediná linka, ktorá ako tak vyhráva tomu Unique Rangers. Ale to tiež malinký kúsik, čo sa týka goldov. Práve padol aj každopádne tu od Ešky padla krásne erko, každopádne tu riziko si bere kill naspäť. Aspoň ako trade. Ale tu misuje Včko. Tá Lilia to obtancovala takzvané. A aspoň sa tradíš, no. Si tam použil ten flash. Medzi tým Panda to nachádza Twitcha. To nebol na tom taká pozične pekne. A zatiaľ, čo sa týka goldov, je to skôr naklonené na Unique 9, každopádne Diana sa tu snaží nájsť toho Jaysa. Swain bohužiaľ netriefa nič. A tým pádom proste Jace uchádza preč a to je minus Diana ultiny. Tu sa možno bude formovať nejaký ten play. Tam ide, každopádne tu máme odchyt od Breezy, zatiaľ iba, ktorý skončil iba takýmto nepríjemným paukom pre Dianu. Sa snažíš s tým iba farmiť. Práve máš tu celú botlinku. Tu aj Záťa ready na nejaký ten play, každopádne Záťa nevidí tú Dianu s tým. S tou Naafiri, ktorý sa tu blížia a tu by mala Eška s Bramom rýchlo backovať. Pretože tuto hitujú krásne erko od Naafiri a tuto proste Eška padá. Veľmi krásny play. Strany Unique 9. Enjoys. Tá hra sice je iba o 4 killy na stranu XXL, ale je to až 3000 goldov, každopádne na mide sa možno niečo deje s tým Twitchom. Ale nakoniec to je iba, že Twitch odchádza. Tu správ plne padne Panda na Swaina. Magiči si takto bere tento solo kill a ochraňuje botlane. Z tej side linky. Veľmi krásna práca od Swaina. A Panda podcenil tohto supporta. V každom prípade tam sa pinguje Baron, neviem z akého dôvodu, neviem čo to bol za ping, to spravila iba tá Varda. Čo bola. Už som navený. Máme 9:30. Trošku pretiahlo tieto dve hry. Draka budeme mať za 2 minúty, ak sa nemýlim. Je to drak, nie? Nie, drak je za minútu a pol. 1:30, no. Dává další kill na botu na Twitchu. Ale Záťa si túto hru... Už má 8-1. No, ten ban tej Lilie tam práve mal prísť na to zváženie. Tej druhej ban fázy. Pane tu Diana snaží utiesť pred Liliou, čo sa jej aj darí. A možno tu bude mať nejaký ten invadík zo strany lovcov, ktorí sa tu snažia odchytiť tú Dianu, ale vyzerá tak, že sa budú sa snažiť iba pušnúť ten botlane. Ako máme toho Twitcha s tým Swainom, ale to by nemali robiť žiadny play, pretože tu nemajú moc veľký pomáh. Majú tu už tú Dianu. Aj na Fury. Máš to 3v4. Ale Myslím, že Iška na...
Jone zabil Ešku mezi tým na tom tope. A Jone by už mal podľa mňa trošku rotovať do tých teamfightov. Mal by hrať so svojím tímom. Na tej sidelinke to by mal pušnúť a ísť naspäť. Teraz pekne. A mal by ísť hrať so svojím tímom toho draka. Práve mal by toto už formovať. Každopádne Jone to nebekuje. Zostáva robiť pressure na tej toplinke. A za toho draka si teda berie aspoň tú turetu. Každopádne vyzerá to tak, že Kubo tu nie moc pekne skáče medzi všetkých a umiera. A tým pádom nechá to tak. Každopádne Twitch sa tu snaží nájsť tú situáciu. Bohužiaľ zomiera na tú Mel. Swain tu ešte berie ten kill naspäť, aspoň jeden. Jone nezobral tú taverku na tomto tope, pokiaľ sa nemýlim. Takže tam ten trade nedošiel. Na ten objektív, aspoň tie dva taverky. Jen to pekol a dospelne Jone ide znova na top. Každopádne... Neviem, aký máte na to vy názor, ale podľa mňa ten Jone je dostatočne v hre a myslím si, že by ten potenciál, čo má, by nemal využívať na iba zabíjanie Ešky, ale mal by práve že chodiť do tých teamfightov. Mal by využiť práve toho tej 5v4 situácie, mali číselnú prevahu. Já si to říkám takhle, kdyby hrál v tom týmu a hrál s těmihle dvě, co tam jsou, tak bych celou hru jenom pushoval a zabíjel, hrál bych přes split push. Zabíjel bych tu Ešku z důvodu toho, že ji prostě nechávají na to, na sardince. A jenom bych split pushoval. Ale jakože více bych mážil turety, že mi připadá, že Jone zase tak až moc právě přeceňuje tu Ešku. Hej. No, a support to prostě reškytol. To je prostě, to je... Který? Ne, nereškytol nejsem. Já si nic, druhý komentátor ani nesleduje hru. Sleduju. Tady jsem zapnul tady. Zatiaľ tá hra vyzerá veľmi vyrovnane. Každopádne je to naklonené práve k lovcom. Máme tu reconnect, teraz sa to zapne rovno. Pane, môžeme tu vidieť nejaké to zlepšenie zo strany Uniku 9. Už ten tým vyzerá o mnoho viac zohrane. Už tam nachádzajú tie pleje, snažia sa zredukovať tie zbytočné divey, až na toho iného draka, čo tam Kubo tam vytočne nadajoval s tou Dianou. Je šlofík. Počkej, co? What the fuck? Dobrý, tak nic no. Takže žádný šlofík. Resujeme sa na to priamo do deja. To je to napäté midgame. To šachuje, no. To vyzerá ten objektív. Oni budú robiť toho Barona. No spravedlne nie, je to blbosť. Pane Mel tu dáva flákanec Swainovi. Tady se nabídu skilluje asi k nějakým teamfightu. To správne budú chcieť. Lovců. Každopádne tu, odchytává Ešku a zabíjí Ešku. každopádne tu ten Twitch mohol tú Liliu, mohol skúsiť tú Liliu. Tu by si mal propnúť ultu Ice In. A tuto tá Lilia veľmi, Lilia dala ultinu do 4. ale to je fakt veľmi citová. Hype si bere shutdown a toto je extrémne huge pre tým Luník 9 Enchers. Luník 9 právě získalo 2 killy za cenu jednoho. Ten shutdown za zlatí je huge. A máš tam na tom hráčovi, na ktorom to potrebuješ. Ten Twitch je presne ten hráč, ktorý má byť ten rozdielový. Tu každopádne Jone sa snaží nájsť nejaký ten trade. Odohnať pandu, ale bohužiaľ dostáva na hubu viac zón. Každopádne Twitch je inviznutý. Takže by tu Mel mohl by zkusit zabít. Ale očividně se netroufne ještě. Melka má Včko. Práve ona ti tam vie nasoliť extrémne veľký damage, ona si ho proste prokne, ty v tú sekundu nemôžeš moc zaatakovať do nej. A ona ti to proste vráti, podľa mňa. Ty proste exploduješ, ona má 3 itemy, ona príde, klikne pár abilit a ty urobíš boom s tým Twitchom. To nemáš úplne, ale to ty právom, ničíš ten... Diana umírá na Melku. Pane, tu Diana
proste na tú Meltom, no. Joj. Ten sa tu ešte snaží niečo nájsť. To vrátil späť, každopádne... To vyzerá na Baron Play. Ktorý... Ale... Vinde. Spravedlne nemáš tam vision. Nevieš oni, že to robia. Absolútne nemáš žiadny prehľad. Toto je tu Luník absolútne clueless a... Lovci si úplne na pohodu berú toho Barona a za minútku máme tu bude fight do Soulu. Holci si budú chcieť zobrať to Soulu, ten drak pre tú Liliu bude huge. Ještě to můžeš vidět, že tady někdo sleduje The Wandering Pro, nebo jak se jmenuje ten capek, nebo počkej, asi ne. Takovýho OTPčka, který doporučuje Jun Talione Build, nebo Conqueror PD Build. Jo, tam na jiného to není zase tak špatný. Sám jsem to zkoušel, jako. No Jone tu možno odchytáva toho Jacea, ale... A Jone získává kill na Jace. Práve by si mali z toho draka, tu musíš rikolovať a skúšať to. Ty máš mŕtvého Jacea, si v preváhe 5-4, teda momentálne je to 4v4, ale tu zhovnia. Tá Lilia bere toho draka, tu musíš nájsť ten engage. Lenže tu toho proste necháš. A je to tak? Máš Soulu, ten engage necháš možne skoro. Tá Lilia tu proste behá, ale tá exploduje, Lilia exploduje. Umiera. Každopádne Twitch umiera takisto s tým, ale tuto nachádzajú krásny play. A toto môže vyzerať na flip medzi tejto hre. Kubo sa tu snaží ešte dočísovať tu Mel, ale Mel prežíva a tu Breezy, kapitán týmu XYZ Zlovcov sa môže pozerať ako svoj tým umiera na tomto drakovi. Každopádne máš toho tú Soulu. Bereš si 2 killy aspoň naspäť. Ale... Našli to krásne, no. Tu nikde Avengers. Záťa to moc podcenil, nabehol tam medzi všetkým. Zomrel instantne. Ale Mel tam veľmi krásne útol, tým zabila Twitcha. Je tomu tak, je tomu tak. True, sorry. No začal tam ten kill, no. Každopádne Jone bere ešte k tomu ako bonus taverku na mide. Že sa to snaží znova na sidelane spripušovať, Jone dosť pravdepodobne už tam bude mať tie senzory v očku nastavené na ňo, každopádne tak to tam má, tie senzory je práve Kubo, nie Jone. Neviem, či tu ale tá Diana bude schopná zabiť toho Jacea, trošku sa toho bojím. Pane, tu proste odpušuješ a Pana má rešpekt. Neveríš si. A no tu proste mohol hocikto číhať, no ako za rohom. Si nemám ako vedieť. Úplne berem ten play od toho Pandu, každopádne tu Kubo dostáva bombu. Pandu si tu, každopádne tu možno dospravne sa im dostáva odchyt. A tu už nemáš čo, proste umieráš, čo si úplne zbytočne, každopádne Jone sa tu snaží zobrať ten kill naspäť. Čo mu bohužiaľ... Jone se právě zabil. Každopádne Jone tu veľmi precenil seba a skúsil tam nejaký ten play nájsť, každopádne ak by si aj našiel. Než by si tým v podstate nezmenil, pretože ty si v podstate tradol, ty by si tradol tak či tak 2 za 1. Aj kebyže to vyjde, každopádne Kubo sa tu snaží nájsť nejaký ten play. Mira, aspoň ten Brown, ale toto není dobrý trade. Ty tu proste tradneš supporta za junglera. A je to každopádne, Hype tu sa snaží. Black. Hype si bere ten kill na Melke. A bere si ten krásny, extrémne veľký shutdown z Mel. A táto hra môže ešte vyzerať na finál. Každopádne tu si bere to správne Kubo kill nájš. A je tomu tak. A snaží sa tu proste odchytávať, no. Teamfighty im idú. Tam by si mal viac fokusovať tej teamfighty. Zo strany Unique 9 Angels. Si zada máš tú Liliu.
ktorá ti tam nabehne do tej backlinky úplne easy, ale ty máš ten výmaz potenciál na tom Twitchovi. Ten Twitch, keď si dá pozor a bude nejak z boku, off angle, kde ťa Lilia čakať nebude, ty ju proste vymažeš. Diana tam vie tiež veľmi krásne skočiť. Yone má úplne krásny engage, tam proste máš na to nájsť a vyhrať tie fighty. Každopádne prevedenie tu moc nevidíme práve. Videli sme ho raz, každopádne tam Twitch umrel na začiatku, tam práve nebol žiadny ten off angle. Zatiaľ budeme vidieť. Nevidíme vision score, Steve, od lovců. No, Nara každopádne bude mať ten vision score väčší. Pretože ona je dosť kvalitný support. Už čo sa len týka tej vision, každopádne tu možno. Dobre, riziko to neskúša. Crazy murder. 106 vision score. 107 To dokonca. 7 vision score pro lovce na Braumovi, to je pěkné vision score. Jako. Na 33. minutu to je hodně pěkné. Aj tu možno budeme vidieť nejaký ten teamfight, kde záťa není. Záťa sa tam ale už rýchlo hrúti. To, ale každopádne tu Yone misuje ultinu strašne a tu veľmi chybuje. Každopádne Twitchu nachádza krásne Brauma. Zneviditeľne sa. A toto bol posielateľ len pozitívny vtedy. Sice ten Yone tu nie až tak pekne myslel, každopádne mohol si to brať ako nejaký ten distraction pre ten ich tým, kde je zatiaľ Twitch tam ani si nešumli a už Twitch tam proste vymazal toho Brauma. Páne, oni sa tu budú pokúšať brať toho Baroma. Nemyslím si, že to je úplne múdry play, každopádne tu Eška dostane flákanec od Sveina. A zatiaľ dosť napínavá hra. Z strany... Budeme sa tam snažíš to proste comebacknúť, tých drakov. Ten gold lead, čo majú práve lovci. Ale chat No, víte prípadne- reference Twitch v týmu L9. Každopádne ten Twitch môže byť huge, každopádne tu nenachádza ten angle, ten je mu až moc dopredu skáče, každopádne Vychávají, tu ale Mel nevyšlo jí to. krásne hrá, zabíja Twitch a toto je strašná tragédia. Ten Twitch dostal proste úplne zbytočné Ečko a toto si proste predstavil tento fight a toto. Ale Luník 9 dostává totálně úmrtí 5 členů. Ale toto bolo totálne Panda zbytočné. si to chystá To se riskované. endit. Ano. Zariskovali moc Toto bylo- velký risk a stálo je to Nexus, bohužel. Luník 9 přichází o Nexus a lovci získávají 3. výhru. Máme 3 výhry a 1 prohru. Zatiaľ pre stranu XXX lovcov to je práve už zaručené semifinále. Zatiaľ čo ale Luník 9 Enjoyers je na tom veľmi zle. Sú 0-3. Čakajú ich 2 dosť nepríjemné matchupy. A musia ich vyhrať. Tam ináč nejde nič. Keď to nevyhráš, nejdeš do... Tebe stačí vyhrať jeden práve, ten jeden matchup nevyhráš a už nejdeš do playoffs. Nemáš ani tú šancu. Každopádne, poďme si sem movenúť. Za mě byl MVP Breezy za tu Mel. Určitě. Dobře to hrál. Čiže si myslím, tá Melka tam bola huge. Aj cez tie nerfy. Tá Mel tam Šlo vidět, že to tam má prostě svůj mozek a i když tam Záťa prostě naskočil jako Rambo za tu Liliu, tak se nenechal ovlivnit a dával si pozor na to, aby jim neodevzdával zbytečně goldy. Aj raz tam zobral ten Twitch na tom ide. Okrem toho moc práve Breezy neumie, alebo na začiatku na nejakú tú Dianu. Každopádne SVP týmu Jungle mid L9. It's correct. Ko? A já říkám
Doufám, že to nebylo moc profesionální diskonektovat. Kdyby to udělali v edicíčku, které dostanou instato. A. Nesmíš diskonektovat hru. Nesmíš. Každopádne, no to by sme si mohli opustiť do budúcna v každom prípade, ale SVP tohto zápasu bude dosť pravdepodobne buď hypy, alebo asi, alebo práve ten Jone, neviem, to by mal dostať to SVPčko. Už tam vidíme v chatu, že Záťa a Držpičák se do sebe pouštějí a už tam do sebe učí, že Záťu gapnul bohužel Silver. A už tam je minus 420 esence. Už se do sebe pouští. Už je to tady, jo. Dnes tu pozveme kapitána z Luz týmu. Ahoj, Kubo. Ahoj. Je mi ľúto, že ťa tu mám na rozhovore už po tretíkrát. No, čo sa dá robiť? Bohužiaľ, táto hra bola extrémne tesná, nachádzali si tie play, bohužiaľ, Hype si tam proste nechal totálny odchyt, tam ste to Mel proste tam nakráčali ako na porážku. No, všetci tá Melka bol najväčší problém proste. Bohužiaľ, táto hra bola tesná, krásne ste to hrali, fakt vám na tom záležalo, každopádne. Poslední teamfight vás stál život, bohužiaľ. No, tak. Táto hra vám nezaručila Luz šance sa dostať do playoffs. Každopádne tá šanca tam už je veľmi malá, aby ste sa tam dostali. Musíte vyhrať teraz obidve hry. Musíte vyhrať. Bezpodmienečne. A to tiež nie je 100% šanca, že tam práve dostanete, zatiaľ čo lovci už majú v podstate garantované playoffs. Čož znamená, že sa tam zmenšila tá šanca sa tam dostať práve. Už sa tam môžu obchať iba 3 týmy. Čož budú dosť pravdepodobne aj Černý Jezevec, ktorý tam má momentálne 2-0. Každopádne nepôjdeme predbiehať. Môžu 3-krát po sebe prehrať? Môžu. No, takže stane sa všetko. Môže sa stať všetko, práve. Ale ako, mne sa strašne, toto bola podľa mňa fakt dobrá hra, len na ten posledný teamfight. Bohužiaľ, no. Podľa mňa, ale to je možno môj taký názor. To možno nie je ani true, to si zase neber, že to je 100% pravda, ale podľa mňa tam bol lepší ten Z, než tá... Áno, bol. Myslím si to, že ten Z tam bol proste lepší. My sme rozmýšľali, vieš čo? Keď bola tá na Fury piknutá, takže pôjde do jungler a ja ešte piknem Zeda. Bola tam tá možnosť, ja som nad tým rozmýšľal. Tam sme rozmýšľali, no. Tam bude tá možnosť, ale už si zobral Dianu do tej Lilie, čož tá Diana nebol zlý pick, tam ste tam mali krásnu tým kompozíciu, lenže na tom poslednom teamfighte ste sa bezhlavo tam rozbehli. Mohli si tam krásne počkať si na to. Na to Diana Erko, kým by Kubo našiel, dal by tam Jone ultinu, Hype tam našiel Vengle, naflashovaný Swain priamo do... Proste by to bolo... Chápem. Bohužiaľ ste sa tam rozbehli, nevyšlo to, nevadí. No, tak bez hlavo, kúsok. Každopádne... Nevadí. Budete musieť vyhrať tie dve hry, no. To vyhráme. Tak nič. Každopádne, zmenil by si niečo? Ani nie. Teraz sme mali, že celú zostavu a sme mali dobré piky, nám to išlo, ale proste tak predsa sú najlepší tým, takže nedal sa nič robiť. Kebyže nehráme tak bez hlavo a rozmýšľame poriadne, tak by sme mali väčšiu šancu. Tam proste začalo len nájsť pár dobrých situácií na tom konci a vyhrať tú hru. Proste si to urvá pre seba. Bohužiaľ, no, stane sa. To sa môže stať hocikomu, toto bola proste vyrovnaná hra, tam už si sa to nakláňalo skôr na vás, že to prehráte, ale tam boli také šance, že 60-40 by som povedal, nebolo to nič akože extrémne. Takže... Držali sme sa veľmi dobre. Veľmi krásna a solidná hra od vás, takisto ako od lovcov. Samozrejme. Páne, prajem veľa šťastia v tých ďalších dvoch hrách a hádam sa tam nájde aspoň ten jeden win. No, dúfajme. Tak, zatím. Hodně štěstí, pevný nervy a ať se daří.
Ďakujem. No tak. Ale Čau. Jo. máme tu MVP a zároveň kapitána týmu XXX Lovcov. Vítam ťa tu. 328 se blíží. Čusán. Už ako kapitán zase ťa tu máme. Mhm. A zároveň ťa tu máme ako aj MVP toho zápasu. V podstate. Ty kokos, ďakujem veľmi pekne. Veľmi krásny výkon za tú Mel. Krásne tam na tom poslednom teamfighte tam explodovali. Jak tam išli zase doslova. Aký máš názor na názor? Aký máš pocit z tejto hry? Jak sa ti páčilo? No, tak drželi jsme se klasického plánu prostě vyhrát, že jo. Prostě my tam celou dobu máme dobrý mindset. Neřeme po sobě, jedeme prostě čistý koly. Říkáme si co a jak a jako jsme sehraný, víš co. Jako ta chemie tam je, no. Takže pocit je dobrý určitě. no. Je to vidno, no. Bolo tam krásne reakcie proste na tie divey. Vždycky si to bol buď ty alebo ten záťah, ktorý to tam práve odchýlil a zobral ten play na vašu stranu. To merli. To makro po tej mape bolo dosť solidné. V každom prípade chcel by si niečo vzkázať? Tak to na záver. Jako komu? Cokoliv. Cokoliv? No. Třeba mamce, víš, kdyby chtěl něco do televize. Do televize, zdravím mami. No jo, je to asi tak, no. Okay, no. Tak vám Přišli jsme prajeme do- veľa šťastia. Prajem Přišli jsme vám, prostě vyhrát a cíl je jediný, jakoby, no. no, prajem vám veľa šťastia aj do poslednej hry. Jo, určitě my si dáme ještě pokr zítra, nebo ve středu, až budeme ten další zápas a to se potrénujeme. Poker vám to očivy nevyhráva. Práve tam je vidno, že práve ten poker tam nebol. Minule, keď si tam nebol ty, je vidno, že bez kapitána ten tým proste nefunguje. Tak to je jasný, tak bez benzínu taky nerozhoříš jako zapalovat, že jo? To prostě, Je samo tak. prostě bez těsta si neuděláš palačinky, prostě, chápeš, je to alfa omega prostě toho. Když je kapitán, je to prostě výhra. Ta synergie tam je prostě potom nejlepší, že jo? Tak no. Ale No. prostě chtěl bych vyzdvihnout, jako spoluhráči prostě hráli dobře. Dělají si tady srandu ze Záti, ale Záťa prostě jakoby je asi největší shot caller, prostě jako hraje to fakt dobře. A na to, že náš bot jako měl být jako slabší, tak sice to nevypadá podle skóre, ale prostě dávají info, hrajou dobře, prostě jsem spokojený. Máš nejaké slova na záver? Tak to, čo môžeš Mhm. odozdať? To byly slova na závěr právě, no. Zdravím všechny. OK. A rodin. Aj sa pekne a prajem veľa šťastia ďalších hier. Tak, Taky kluci, ahoj, Ahoj. hele, ahoj. Ahoj. Tak a chýba nám tu ešte vyhlásiť SVP z tohto zápasu. jako, to bude těžký. Jo, No, tak- nehrál dobře, ale zase nechodil moc do těch teamfightů. No práve, no. Podľa mňa to by... Kebyže tam máš toho jedného začiatku, kebyže tam nie sú zmysleté ulty s Simionem, tak si myslím, že by tá hra trošku inak dopadla. Za mě Takže- to je mezi Twitchem a Swainem. Ja si myslím, že to je skôr ten Twitch. Tam Hype proste nachádzal krásne. Dáme toho Twitche. Jo, že občas proste ho tam odchytili, no, bohužiaľ. Ja mu budem musieť napísať, nech sa napojí naspäť. Twitch, to je zároveň i kapitán Luníku 9. No, Nie. Kapitán Uniku 9 je práve na Fury. chlapi. Sorry, nechám to. Podívej, že Steve se nudí už. Ale Steve já už má tak, tiky já nevím, já tady moc sledu farmu, chápeš, já nevím, vole. No offense. farmu. No farmu. Farmář hledá ženu. Je to tak. Prostě jako, Už si dávaj, když jsi fotbal. Nie, to ja som Ahoj, nevidel až ahoj. taká chlapče, vieš, tak... Máme tu SVP zápasu. Neviem, čo je SVP, nenadávaj mi. Nejlepší hráč poraženého týmu. Každopádne, ako si užil tú hru? Ale ja veľmi, ja som v pohode.
Majo mi nerobil nervy, ja som šťastný. Takže tam bola tá synergia, hej, na tom bote Bol tentokrát. dobrúčky, takže sa dalo hrať, áno. Okay, Ísť ako ADCčko prvý do fightu je sranda, vieš. No, boli tam tie odchyty, no. Nemal si tam tie offangly. Musel si tam tvoriť tie situácie, ty, nie tvoj tým. A Ale to to je... nevadí. Ja to idem pre vibes. Ja to chcem iba hrať. Ste dobre nastavení ako tým, no. To je aspoň dobré. Že tam nie je akože žiadna nenávisť z strany toho, že vlastne prehrávate. Jo, Páne, s tým sa už do toho išli, sa hej iba pre vibes, takže to je v pohode. no. Zmedil by si niečo na svojom výkone, alebo si s tým totálne spokojný? Ja som s tým spokojný. To znamená si, Nemám dôvod byť nespokojný. nemáš dôvod, no. Každopádne, máš niečo na záver vzkázať do sveta? Že by Paťo mohol hrať zábavnejšiu hru. Jo, no, tako. Zaspával som. Tak čo chceš, no. Ako, chce to vyhrať proste. Tak. Nie každý to hrá pre vibes, no. V každom prípade nejaké ešte slova na záver? Jo, a ešte jedna vec, daj si hlasnejší mikrofón, hovno ťa počuť, hej? Na budúce. Dobre, pardon. To len taká chybička Moc- krásy. Ty Dobre. si to nevstane povolal celou dobu. Nie, len keď som si sa zapol na chvíľu, tak som iba počujem. Nepočujem vlastne nič. OK. Takže tam je delay, nie? Či nie? Jo, tam 4 dny, no. Ja neviem, ja to nepozerám. Čo to ja chceš? Dobrý, aspoň som sa nepřiznal, chápeš? Dobre, Hypey. Maj sa pekne a No, veľa čauko. šťastia do ďalších hier. Áno, čauko. A dúfam, že už nevidím veľkú za na tom bote. Ale prosím ťa, to bol dobrý okos. To bol Dobre, chlapci, sme over. Finito. Dúfam, že sa vám zápasy páčili. Aj divákom, aj vám. A budeme sa na vás tešiť aj zajtra. Zajtra má byť niečo? Steve. Jo. Chlapci sa... A kto má zajtra presne hrať? Koukneme se do mojeho úžasného spisu, do mých úžasných Ja SF tabulek. proti ČJ, že? Nebo To sú Free Fanboys proti Černému Jezevcovi, jak sa jmenujem. je to možné. Já budu se to říct, takže program, klikne na program, otevřeme, zavřeme, nezavřeme, otevřeme, rozklikáme, proklikáme, začneme, uvidíme a je to 3.3, co? Tím pádem je to Free Fanboys vs Černý jezevec 2030, crazy zápas. Kdo vyhraje, FF Team nebo český jazyk? Je to velký muž? Děkujeme. Fury Fanboys. Dobre, Fanboy. kámo. Crazy. Jo, můžete všichni vidět, tady to přiblížíme, když tak chlapci. Přiblížíme to. To je, jinak dopíšu to všechny statistiky. Možná to někdy dám živě, ale koukejte tady vidíte. To se hrálo. Finished. Fury Fanboys versus Chcelo by to ešte samozrejme dať do Discord channelu, ktorý je zhruba nový a je to vlastne, že sú výsledky zápasov. Ktorý je z Jo, nejakého right. dôvodu totálne debilne nastavený, pretože nechápem prečo je daný medzi chatmi. Jo, A to nebylo by lepší, kdybych dal prostě jakože nějak tu webovku online, aby to všichni viděli. A som dal pod info, tam proste channel, tam máš výsledky zápasu a to asi nejako highlightnem ešte. Tam je vidno. Alright. Úplne každému sa bude chcieť kúkať web a hlavne podľa mňa po 90%, nie 90%, tak 60% ľudí nebude ani vedieť, že máme nejaký web. Si to nevšimne. Přesně. Škoda, že jsem na tom trávil už 2 týdny. Jo. Jo, my to zviditeľníme to do budúcného Clashu a mohli by sme to aspoň do toho semifinále. Alright. Je tomu tak. Každopádne, aby sme to aspoň takto do budúcna
Do budúcna to bude 100% web, každopádne teraz máme ešte chvíľu Discord, dokým neprestúpime na Teams. a na TeamSpeak. Jo, Boris si chce vstoupit na Teamsy, víš chlapi, bacha na to, jo. Je na Teamsy, je na Boris Teamsy. vám tam bude stolkovat školu, víš, jako jestli náhodou nepropadáte šiškiny, chlapci. Bacha na něj, bacha na něj. Proto chtěl ty jména příjmení, zdrejte! No nic. Dobre, no. Každopádně zítra to bude tvrdý, jo, zápas. Tak, tvrdý oříšek. Pojďme se 5 korun, let's go! To bude ten náhradní Příspěvek. jungler, nebo Budeme mít doménu, chlapi, budeme mít doménu. Uděláme sbírku. OK. Panda ti píší, že by si prej neměl komentovat, Wolfe. Tak nech ide ako on komentovať. To by dopadlo špatně. No, ja si tiež myslím. Breeze chce jít komentovat. Crazy. Zítra komentuje Záťa a Hellwolf. Je to tak, no. Keď má niekto nejaké problémy, tak mi to môže napísať do DMs a môže to nejako vyriešiť. Nech z toho vyjdú všetci pozitívne. Každopádne Zítra pan. zítra Panda, áno. Let's go! Tak nic. Tak a lúčime sa s vami, no, dneska. Tak. A- Těšíme se zítra.